tri plus one majiteľia dokopy 5 psov. Jedna, dve, dva, dve, tri. Hotovo. Už teraz vyrieš. Technika, vypäť klasik mix. Rozbeh, číslo 1, primary start, dan dlhá, číslo 2, dolomec, osrýcova tomu, číslo 3, Dona Summer King Press, číslo 4, Zir Star, Bob Banzai a číslo 6, Aniel Shadowless. No, čisté.